No máme krásneho lípňa. No, taký menší. Není taký veľký. Nevadí. No. Tak mám konečne aj pstruha. Tu je hej, skokanko. Krásny pstruh. Tak máme ďalšieho pstruha. Ten má krásne farby. 4 ryby z jedného miesta. 4 hody, 4 ryby. No tak povedzte mi, či je to možné. 5 hodov, 5 rýb. Teraz jalec. Taký menší, ale pekný jalček. Idem ho pustiť. No tak druhý pokus. Bude či nebude? 6. Je tam, Pane Bože. Aj keď malá rybka, ale to nie je možné. 7 hodov, 7 rýb. Z jedného miesta. No tak povedzte mi, bude 6. ryba na 6. hod? No tak asi nie. To rýti. No, ideme ďalej. Bude 8 hod, 8 ryba. Už sú ťukance. Ňaj, nebola. Nevadí, skúsim zase. Sem dačo ťuka. Nič. Asi som ho vychytal. No. Ešte pár hodov tomu dám a idem na druhú stranu. Druhú stranu prechytávať. Hop. No, a zastoje na tom kríku. Super. Tak idem to odhaknúť.